Dobrý deň, želám všetkým. Hello, hello, hello. Tuto vyberám z replayov, čo vám tak nahrám, čo vám tam postnem. Mám ich tam pár takých, že ako uverejníme. No, najprv dáme tento D7 Provincien, alebo Provincen. Jak to teda oni vyslovujú, 7 provincií. Je to kričniček, ktorý sa staval v suchých dokoch. Prémiovka na osmičke holandská, alebo teda pre našich bratov Čechov Nizozemská. Je to taký fajná, pekná plťka, ako neurazí. Musím teda povedať jednu strašne zaujímavú vec, ja som sa teda musel reálne nájsť, len tak for fun. Viem, aký bude výsledok. A vy sa neklikajte nakoniec, pretože samozrejme to, akým spôsobom sa k tomu nahrá alebo dostane, bude celkom zaujímavý, ale pozeral som štatistiku celkovo, pretože vo väčšine prípadov, pokiaľ mi niekto pošle prémiovú loď a tá prémiová loď je staršieho dátumu, keď ich v tej hre nebolo až toľko, teraz sa bavím konkrétne o takých strandách ako je Tirpitz, tak tie lode majú strašne špatné v podstate čísla priemerné a aj celkovo dosahovateľnosti výkonov na servery, winrate zlý, priemerný damage absolútne slabý a všetky ostatné veci. A ako náhle v podstate sa dostávame k novým prémiovkám, to znamená k lodiam, ktoré vyšli za poslednú dobu, tak zisťujeme, že ten priemer, ktorý v podstate tie nové lode dosahujú, je častokrát dvoj- alebo trojnásobný oproti starým lodiam. Fakt je to neuveriteľné pri niektorých číslach. Je to celkom veľká sranda, ale to len dáva ako keby do popredia to, že po starom, alebo niekedy za starých čas, keď fakt tej prémiovky bolo málo, tak veľmi veľa ľudí, nakoľko prešla aj s tankov, tak si pamätala takú tú neuveriteľnú tankovú mantru hlavne, aj v prípade teda Tirpitza to hlavne platilo, že musíš si kúpiť prémiový účet, prémiový tank, aby si zarábal. Samozrejme, lodná ekonomika je úplne iná, to znamená, akože na loďach fakt sa dá zarobiť aj s neprémiovou loďou. Dá sa zarobiť samozrejme aj s neprémiovým účtom a stále ste v pluse. Toto na tankoch akože veľce špatne sa dosahujú tieto veci. Tam dokonca aj s prémiovkou, keď nastrelate málo, tak dokážete byť ťažko v mínuse aj s prémiovým účtom. Takže tam to není úplne easy, samozrejme tam sa ráta aj trošku tá aktuálne gold munícia, ktorá sa, chvála Bohu, ešte aspoň to do lodi nedošlo. Že by tu niekto strelal reálne muníciu za ťažké prachy, predtým to bývalo za goldy a dneska už je to teda akože zvýšený príjem kreditov. Dneska to nastaje, že viacej kreditov akorát v tých tankoch, ale tu myšlienka absolútne šialená. No, tento DZM Provincien alebo Provincien je taký, že priemernú štatistiku má ako keby slabú, pretože sa samozrejme k nemu cez ten suchý dok dostalo dosť ľudí. To znamená, tá štatistika sama o sebe neohruje, aj napriek teda tej mantre, že fakt väčšina nových prémiových lodí teda je na tom štatisticky oveľa, oveľa lepšie v podstate ako tie pôvodné. Každopádne, priemery tých najlepších hráčov na severi sú teda hodne nadlimitné, by som povedal. A dokonca aj top damage z toho loďov sú hodne nadlimitné. Ja to hovorím len preto, aby sme na konci potom sa dopracujeme k tomu, že prečo som to spomínal. A hlavne musím na úvod niečo povedať, niečo rozumné. Takže toto mi došlo ako taký akože slušný úvod. Medzi tým, ako Jarino sa to rozstrelava na tých ľudí naľavo, napravo. Samozrejme, Jarino mi poslal ten replay s textom, že ako 10-mičku si tam dlho nemal, takže nahnek máš 10-mičku, takže určite. Ja som veľmi rád inak za to, keď dojde replay z nejakej také loďky, ktorá hovorím pravidelne, sa neobjavuje, pretože ako náhle vyšiel Schlieffen, keď si to pamätáte, tak mne zo Schlieffena v podstate došlo tak strašne veľa vtedy replayu, že to bolo až neskutočné a dáva tam Schlieffena čo dva dní, tak nové video na Schlieffena není úplne akože pre niekoho úplne úžasné, predsa len ten Schlieffen je for Schlieffen. Bum. Tak Karle na do Farmena. Samozrejme Holandenia, výhoda dropu. 10 mička má 2 dropy, mám taký dojem. Nepamätám si na koľko kilometrov, ale ono v tomto prípade je to proste light cruiser, ktorý to fakt hrá na ohníky. To znamená, rozbijame lode, snažíme sa ich zapáliť, všetko čo dokážeme penetrovať,
tak penetrujeme. Je to také celkom... Je to... Žiada sa mi doslova povedať, že to je taká tá atlantoidná lodička, že to akože ten reload není, možno neviem či Atlanta, ale nemám menší, mám taký dojem ako týchto neuveriteľných 6 sekúnd alebo 6,5, či koľko tam je. Ale je to také, že s týmito loďami, ktoré nemajú smoke, to znamená Atlanta a tie panazici majú, ale tieto srandy, no, Talian zomrel. Je to celkom ťažké hranie, pokiaľ človek fakt nestojí za ostrovom a nevyužíva prekážky na to, aby v podstate strieľal takzvane bez spotu a chránil svoju loď a svoje HPčka, tak je to s týmito loďkami veľmi ošemetné, pretože Dezven má výhodu v tom, že má heal, čož teda je vec, ktorú ja vyčítam bežným stromovým krížnikom na osmičke, že ten heal vážne nemajú. A vážne by ho potrebovali, pretože hovorím to za každým, keď komentujem nejaký takýto krížnik, zopakujem to aj v tomto, tentokrát. Osmičkový krížnik, ktorý sa dokáže dostať až do desiatkovej bitky kvôli matchmakingu, akonáhle nemá žiadny heal, to znamená žiadne tie HPčka si neobnovíte týmto spôsobom, tak vy automaticky budete trpeť na to, pardon, tak DZM má 3 dokonca dropy, no ešte lepšie. Tak vy automaticky budete presne trpieť na to, že vám stačí, keď na vás v podstate niekto šupne nejakú salvu, zablúdi kľudne jeden spotený granát do vás, napali vám to citadelu a nech tá citadela je aj za 12-13 tisíc, vzhľadom na to, že väčšina tých grížnikov, tie HPčka sa hýbu od 30 do 40 tisíc, tak máte okamžite tretinu HPček dole, ktorú nedohýlujete. To znamená, vám stačí ešte jeden taký podobný granát, prípadne pára orpenov a vy v podstate s tým križníkom ste nútení, pokiaľ ste Japonci, tak možno odchádzať, torpiť a čokoľvek ostatné, proste máte s tým obrovitánsky problém, pretože fakt stačí, aby vás sem tam niečo len tak štrachlo, trafilo párkrát a ako nemáte absolútne žiadnu šancu. Samozrejme voči lodiam na týre 10 je to samozrejme ešte horšie o tom, že tieto loďky samozrejme majú toľko HPček, že to ani tako tá teoretická šanca, že vy to ustreláte skôr ako vás to zabije. Tam sa fakt limitne blíži nulo, to by ste fakt museli nájsť človeka, ktorý, ja neviem, si vás nebude absolútne všímať a povie, že ja to ignorujem, lebo to je proste nejaký low-tierový krížnik a kašlem na ňo. Takže v tomto prípade tá D7, alebo napríklad extrémne známy Prince Eugen s healom a podobne, sú v podstate fakt akože tie výnimky, že prečo tá loď je tak dobrá, prečo Eugen je lepší ako Hyper. To presne preto, proste to má heal. Hyper je stromová loď, ktorá proste ako dá sa s ňou zahrať v určitých momentoch, ale ten Eugen práve vám dovoluje to, že ako náhle na vás niekto nápali do križníku, ešte stále sa viete nejako dohilovať, ešte stále nejaké HPčka si obnovíte, aj keď neúplne povedzme všetky, že nevyhilujete tú citadelu, ale predsa len je tam tá nejaká šanca, že sa ešte do tej hry vrátite a môžete s tým krížnikom robiť aj niečo iné, ako len sa krčiť niekde vzadu a skovávať. Takže v tomto prípade je to super. Vidíš, Jarino zatiaľ za 10 minút nastrelal úplne v pohodičke 85 tisíc. Behá po otvorenom mori. Má velikánske šťastie, že to Fuso... neviem teraz, či veľmi zle mierí, alebo má takú šialenú disperziu, lebo ho to Jarino to oblitáva neuveriteľným spôsobom. Takže je to celkom akože zaujímavé, že to Fuso ho doteraz nevedelo nejako šlahnúť za viac peňazí, za viac zápečiek. More, už len na peňaze, čo vymyslí pri tejto hre. No. Ja musím povedať, že toto je tá sranda, ktorú v podstate vidíte na to mori, hen, boom. Toto bola, predpokladám, čo tam bolo? Tam bolo Z-ko? To, čo mu tam tak buchlo a detonovalo, tak to bola citadela. Na prednú, teraz to vidíš, ako to po ňom začína lietať. My už máme skoro 100 litrov, to sme osmičkový krížnik, takže ako velice, velice príjemný. Damážik máme urobený už v tejto chvíli. Teraz nám to tu začína kompletne padať, ale úplne že od všetkých. Predpokladám, že hento malé v tom smoku to bola podľa minimapy Akizuki. Napravo vzadu malo byť D23, mám taký dojem vedľa pred tým Orlinsom. Pustým smokom tam napalo jednu citadelku, vidíš to, aj napriek tomu pustil si heal,
a má len v úvodzovkách 14 000 HPček mu zostáva. Jako stačí fakt 1-2 granáty a tá loď neexistuje. Práve preto je to veľmi dobré, pokiaľ niekto s tými loďkami hrá týmto spôsobom, že nie je za ostrovom, ale reálne beha po tom otvornom mori. Samozrejme je to šialené ako keby ťažké hranie, pretože pokiaľ na vás strieľa jedna loď, jedna s nejakými, ja neviem, 8 ďalami a la Bismarck a podobne, tak vyhnúť sa povedzme nejakému tomu granátiku sa ešte ako, dá, ako tak dá. Pak treba dosledovať, možno varovanie pred prichádzajúcou palbou, prioritný cieľ skrýva na kapitánu, aby ste vedeli, koľko ľudí na vás mierí, blablabla. A potom tým pádom viete sa nejako tomu vyhnúť. V prípade, že ale na vás strieľa viacero lodí, no vyhnúť sa úplne všetkému, keď to na vás proste letí z každej strany, sa absolútne nedá. To znamená, niekto vás sem tam trafí. A to sa práve stalo pred chvíľou, keď ste videli taký ten zásyp toho všetkého, čo tam letelo. Takže ono je to celkom akože halus hrať to na otvorenom mori. Ja musím povedať, že otankovaných 1,3 milióna alebo 1,33 milióna, aktuálne 300 tisíc k tomu, alebo 333 300 pre istotu. Je na to, že ide o osmičkový lightový krížnik akože celkom slušné. A to sme ešte neskončili samozrejme. Už v tejto chvíli damage 100 000 už je nadlimitný. Dezemen Provincien má priemerku 47 000, takže už teraz sme, že dvojnásobný damage máme urobený. Najlepší hráč na serveri s D7, ktorý je prvý v tabulkách v Európe, má priemer na hru 100 000, takže už sme prekonali vlastne aj jeho. Takže v tom takže aby ste len vedeli, že ako je hodnotená práve táto lodička. A máme aktuálne 108, takže máme nastrelané viac, ako má v podstate priemer nastrelaných. A to ešte, my sme ešte neskončili, chvála Bohu. A ja musím povedať, že tá D7, aj keď došla, ona aj dizajnové pekná, akože dá sa to na to aj pozerať. Takže celkom fajn, vidíš Normandia odzadu, 950, veľká škoda. Alebo pre nás je to šťastie, pre chuďaka Normandiu škoda. Tomáš Harbina, ktorý sa snaží tam ísť vytorpiť ponorku. No jo. Jarino si tretiel, tedelko nechal na, neviem čo. A to ide po tom Colorado, to není to najšťastnejšie riešenie, ou. Colorado je tučná loďka. Colorado byť tie dela nemá, povedzme, že najhoršie. Dela ráži, alebo kaliber má extrémne silný. Colorado má obrovskú nevýhodu v tej pomalej loďke, ťahavej. To bohužiaľ tá americká lajna bitevek, to je už od toho týru, od toho tretieho týru. Keď idete na South Carolina, Wyoming, New York, Mexico, to sú proste pomalé srajdy, ktoré síce keď sa trafia, tak ako pôsobí to celkom slušne, ale ako treba sa s tým vedieť hodne dobre postaviť. Medzi tým samozrejme sme dostali výkrm, predpokladám od Normandie, za tú bombu. A no, tak toto vyzerá, ďakujem, dobrú chuť a na zdravie. No. Vidíš, hily domíňané kompletne, hlbinné torpeda z Harbina. Colorado nám vpláva do prvých bombiček, vplávalo? Vplávalo do troch. Hlbiniakom sa vyhýbame, hore je Z-23, ktorá nás stále spotí, ale nám je to jedno, pretože my strávame z otvoreného mora. Takže ono by bolo dobre zabiť dedečko, ale akože stále sa ti budeme, pretože tak hráme to na úplne. Máme živelku, 142 000 medzi tým samozrejme. Čo je samozrejme výsledok, za ktorý sa nehajme ani desiatkové lode. A to hovorím o fakt akože bitevka v rýchlopálnych križníkoch. Už sme samozrejme nabehli nám spojenec, už máme dávno. Nabehla nám živelka na Koloráde v podstate, to znamená napálený damage na 60 litrov. Pozri sa, do toho veľká ráže, Z-ko zahorlo. No, Z-ko dead, tu sme dostali zasa jeden ten štrajk, ktorý nebol najšťastnejší. Colorado nám tam horlo, ale vyžralo nám ho Karolina. 150 000 doma, to je presne to, čo som spomínal z úvodu, že ako náhle si kúknete štatistiku danej loďky, viete, akým spôsobom to hrajú aj iní ľudia na tom serveri, to znamená, nie každá loď v priemere dáva 100 000 na hru, samozrejme dá sa aj so šeskami zahrať 100 000, aj s peťkami sa dá zahrať 100 000 na hru. 100 000 je povedzme taká tá meta, že pokiaľ chcete byť v niečom akože dobrý, tak 100 000 je taký ten štandard, ktorý by ste mali dávať asi so všetkým, od stýlu 5 hore povedzme.
Nie je to vždy také jednoduché, hlavne nie povedzme pri dedečkách, ktoré nie sú gunboatové, to znamená sústredia sa hlavne na torpeda. Tej torpeda triafať není úplne najľahšie, pokiaľ musíte byť vzdialení kvôli radaru. To znamená, tie loďky to vidia a blablabla, takže tých 100 litrov urobiť len tak, akože sa nedá, preto dedečka majú práve väčšinou ten damage okolo 50 000 priemer. Gunboatové samozrejme viacej, pretože však nemusíte nastrieľať delami. Tie torpeda tam už sú čisto len ako bonus. Zasa v prípade križníkov, ako ktorých, ale akože tá stovečka tam je celkom hrateľná. Títo dva sa tam zrazili, ale to neviem, či spomali tú Normandiu až natoľko. Zasa len posledné dve, to samozrejme Jarin robí tak, aby ju zapalil, to je dobré. A ja musím povedať, že ako 151 s osmičkovým križníkom není absolútne špatné. To je akože hodne príjemné. Normandia dostala tie prvé bombičky správne. A druhá už trachla len jedna, ale bez ohňa, takže smola. Samozrejme vidíš to takéto rýchle prehodenie lietadielok a do toho ďalšie bomby. No tie bomby sú dobré v tom, že pokiaľ do vás pušielo, tak na tie bomby sú určené. Normandia to ale obišla, je to úplne vidné, kde absolútne mimo. Úplne mimo tej výseče, kde to opadá. Konečne nám zahoril chalan. Strelá po nás hečka. Vidíš to, 2000 dole a toto už zase tá situácia, že keď už nemáš heal, už nemáš nič. 5000 HP ostáva, pri 5000 HPčiek ako už si veľa nevyskakuješ, to je presne o tom, že už stačí 1-2 granáty a je tam po tebe automaticky, nemáš čo iné robiť. A to si zober, že to pomínal tie healy, ktoré mal, zoberte si situáciu, keby nemal ani jeden ten heal, kam by sme sa dopracovali v tomto prípade. Hej, bum bum bum, hen letí to a bum a trafené, za 4900 hotovo. Normandia ďalší ohník, fajn, neviem či stihne sa dotočiť akurát na tie bombičky. No, Normandia chcipla, chvala Bohu, tak ako som spomínal ten damage, tak už máme 190 s desdemičkou, akože to už je ultra brutálne dobrý damage, to už v tejto chvíli máte dvojnásobok priemeru najlepšieho hráča. A maximálne damage s desdemičkou sa pohybujú nad 200 000, je tam točne neviem či 240, absolútne top 240 niečo. Musím prezradiť na Jarina jednu vec, že Jarino s D7 je v maximálnom damage na 17. mieste. Číslo vám poviem potom. Chválne. Takže 190 aktuálne nastrelaných, čo je brutalita, samozrejme, brutalitka. D7 myslím, že má pár ľudí na účte. Je to fakt, ako tentokrát vychytal veľmi dobrý matchmaking, pretože fakt ľudia sa do neho tlačili a tým pádom aj tie lietadielka porobili svoje, vidíš, tam je tam 55 bomb trafených tými náletmi, 22 ohňov, to je proste kombinácia diel ohňa a to, do toho tie hečkové bomby, ktoré padajú, ako fakt pozapaluješ to jak hovado, takže v tomto prípade šupa. Ranger nám asi už nezomrie, pretože nemáme čas podľa bodov. Tam to zostalo na bodíkoch také, aké to je. Takže this is the win. Je to veľce, veľce príjemné. Ja teraz sa vrátim k tomu, že Jarino drží ako keby svoj damage rekord na s D7, ktorý je v hodnote 190, pardon, to je nový Mr. Professional pripravený, ktorý je 193 tisíc, takže 3 tisícky zaostal za vlastným damage rekordom a jeho damage rekord je 17 na európskom serveri. Takže zjavne s lodičkou na hrane niečo má. 2200 base expo, je to preto, lebo osmička medzi šestkami, tu je to fakt znížený príjem expo za top tier, každopádne tu o tej expo ani tak nejde. Vidíš, koľko toho porobil a tu je tá najväčšia sranda, požiarmi spravených 79 tisíc. To je to, čo hovorím proste. Hečková spamujúca lodička, samozrejme Jarino k tomu priložil nelen to, že zarobené kredity, ale ešte aj kapitána, ako má postaveného. Je tam Klaus Janssen má zvýšeného demoličáka, takže nech sa páči, to isté je zvýšený drop tými bombami, takže úplne ideálny presne kapitán na túto lodičku. Ja musím Jarinovi poďakovať, veľmi veľmi dobrý replay, samozrejme. Veľká gratulka k takémuto ultra nafarmenému výsledku a dokonca v klobúčik za to, že teda to bolo z otvoreného mora, nie spoza ostrovu, takže veľce cením, veľce vážim. Takže Jarinko je dobrá akvizícia u nás v klane nová, takže super. Vám teda želám príjemné a podobné hry a ďakujem za pozeranie a my sa počujeme neskôr na streame. Papiky a pa.